Ideme na to. Vítaj, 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 vítaj na tomto relaxačnom videu, ktoré je venované tebe, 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 iba tebe, iba pre teba. Toto je relaxačné video iba pre teba. Relaxačné video, pretože si úžasný. A ja chcem byť tiež taký úžasný. Ako ty, ty, ty. Iba taký úžasný ako ty. Tak totiž krapka bolo. A tebe sa to strašne páči. Páči sa ti to. Prepač, prebudil sa vo mne goblin. Goblin. Goblin, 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 goblin. Ešte je tam aj trošku vodky. Troška vodenky má úplne iné vibrácie. Nasluchaj samému sebe a vode, ktorá je v tebe. Buď ako voda, priateľ môj.
Si úžasný. Treba používať ochranu. Používaj ochranu. Ideálne. Takú, ktorá nebola testovaná na zvieratách. Je vegánska. A je vhodná pre hociaký styk. Vaginálny, orálny, análny, aj nebinárny. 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 Vždycky si dávaj pozor, lebo nikdy nevieš, čo tam dole má. To nevieme, lebo je nebinárne. Nebinárny. Vždycky si dávaj pozor, lebo nikdy nevieš, čo tam dole má. To nevieme, lebo je nebinárne. Si krásny. Si úžasný. Alebo úžasná. Alebo ako sa identifikuješ? Je krásne byť nebinárny. Nie. Nebinárny. Začať už od útleho veku, tak ako sa to píše aj na krabičke. Malinký už má chuť na cigaretku. A to je v poriadku.
Je to v poriadku, pretože je nová doba. Zlatý vek. Je to v poriadku. Nový vek, nová doba. Každé dieťatko túži si dať cigaretku. Nech si dá. Nech si dá. U detí fajčiarov je väčšia pravdepodobnosť, že začnú fajčiť. To je logické. Je to v poriadku. Je to v poriadku. Deti fajčiari sú úplne v poriadku. Keď sa malinky pýta, dajte mu, aspoň bude kľud. A potom vám môže chodiť kupovať cigarety aj sám. Chodiť kupovať cigarety aj sám. Sám. Kupovať cigarety. Si sám. Môžeš iba sám. Kupovať cigarety sám. Jednu cigaretku. Jedného šluka si dám z prvej cigaretky. Zatočí trošku hlavičku. Prídu ťažké pocity. Možno aj zvracanie. Ale to je v poriadku. Je to v poriadku. Je to v poriadku, že si dáš cigaretku aj v mladom útlom veku. Ako malinký, chlapec malinký. Chlapec malinký. Neboj sa, je to v poriadku. Je to v poriadku, že si dáš cigaretku. Je to v poriadku. Mám ťa rád. Nič sa nestane, keď si dáš jednu cigaretku. Môžeš ju zobrať tatinovi, keď najebaný zaspáva. A ty už tiež zaspávaš. Cigaretku. Ujebať tatkovi. Cigaretku. Ujebať tatkovi cigaretku. Nemusíš sa toho báť. Cigaretku si dať. Jednu cigaretku. Ujebať tatkovi, keď sa nepozerá. Keď najebaný zaspáva. A ty už tiež zaspávaš. Všetci ťa majú radi, si úžasný. Kone si daj aj cigaretku. Prípadne ju môžeš ešte aj s niečím seknúť. S niečím zeleným. A tebe sa tiež už trošku zelení. Lebo táto relaxačná seansa sa už pomaly končí. A ty sa tiež končíš. Je to veľmi relaxačné. A upokojivé. A ty si úžasný človek, skvelý, fantastický, úžasný. Všetko dobre praješ iba ostatným ľuďom, si naprogramovaný. Mohol by si byť zabijak, ale máš to piči, nebudeš zabíjať. Už nie.
Už nikdy. Si skvelý, úžasný človek. Máš rád ľudí okolo teba. Rád robíš ostatných šťastnými a preto si šťastný aj ty sám zo seba. A není to nejaké desatoro, ktoré by ti to kázalo, ale iba jeden jediný pravý Boh. A ten je Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Jediný. A ty si úžasný. Zabudni na tie zlé veci, ktoré si spravil, ty už nezmeníš. Staň sa najlepšou verziou samého seba. A maj sa rád, maj sa rád. Si môj kamarát, kamarát, kamarát. Máš sa rád. Rivosko je kamarát. Jediný pravý Boh, Allah, Allah. Som tvoj kamarát. Džihad, džihad, ASMR. Toto je džihad, džihad. ASMR. Alebo po slovensky ASMR. Infiltruj sa do krajiny. Stan sa členom komunity. Začlen sa. Pracuj niekde aspoň 5 rokov. Vyhni sa podozreniu. Sprav si priateľov. A keď to menej očakávajú, zaútoč. Útok. Zaútoč, keď to najmenej očakávajú. Keď si myslia, že si niktož. A vtedy im to ukáž. Si myslia, že si najviac zraniteľný.
Takže sa mýlia. Mýlia sa. Nevedia, čoho si schopný. Pridaj sa k tým správnym ľuďom. Využij moment prekvapenia. A keď to najmenej čakajú, Zaútoč. Útoč. Miško alebo Ríško. Takže ktorý? Miško alebo Ríško? Asi Ríško. Alebo Miško. Zaútoč. Programuj. Infiltruj. Zažij kráľovstvo nebeské. Osloboď neveriacich a zaútoč. Všetkými možnými zbraňami. Využij všetky zbrane. A zaútoč. Podceňujú ťa. Vyhlásim džihad. Nedovol, aby ťa podcenili. Vlastne dovol, aby ťa podcenili. Nech ťa podceňujú. A v momente, kedy to najmenej čakajú, zaútoč.
Zaútoč a programuj. Programuj sa, naprogramuj sa. A útoč. Útoč. Nech ťa podceňujú. Len nech ťa podceňujú, áno, nech ťa podceňujú, áno. Áno. Nech ťa podceňujú, áno. Programuj. Používaj vitamíny. Výživové doplnky. Je to dobré pre tvoje telo. Jedna tabletka denne. A všetko, čo potrebuješ. Dostaneš. Programuj. Ale nezabudni, aká je tvoja misia. Každý má svoju misiu. A ty sám si zvoliť, akú misiu pre teba tvoj život má. Daj si vitamíny. Jedna tabletka denne. Čo to všetko vlastne obsahuje? Vitamín C, niacin, vitamín E, kyselina pantotenová, vitamín B, riboflavín, tiamín, vitamín A, kyselina listová a vitamín D3. Daj si vitamíny. Daj si vitamín, jedna tabletka denne. A môže to zmeniť a zachrániť tvoj život. Máme tu exfoliačná maska na chodidlách. Aby si nemal hnusné, zeschlé, špatné paty. Nohy si umyte a osušte. Roztrhnite obal. Vložte chodidlo, pre lepší efekt odporúčame masku opäť bavlnené ponožky. Môžete si dať na to aj ponožky. Nehajte to tam. Aj 2 hodiny môžete. Odumretá kôža sa začne odlupovať po 5 až 14 dňoch. Dáš si to na nohu. Na nohu. Aby si nemal mŕtve suché paty. A hnusné nohy. Aby si sa nebal prečajkou dať si dole ponožky. Prečajkou dole ponožky.
si nemal hnusné plesnivé nohy. Nemaj plesnivé nohy, nemaj plesnivé nohy. Prosím, nie plesnivé nohy, ne. Potom ti smrdia topánky. A si smradlavý, hnusný, špatný, plesnivý. Si hnusný, špatný a plesnivý. Si hnusný, špatný, hnusný a plesnivý. Hnusný, špatný a plesnivý. Hnusný, špatný a plesnivý. Hnusný, špatný a plesnivý. Si hnusný, špatný a plesnivý. Zautoč. Používaj exfoliačnú masku na chodidlá. Nech nemá špatné plesnivé nohy. Nech nejsi hnusný, špatný a plesnivý. Hnusný, špatný a plesnivý. Útok! Zautoč! Zautoč, programuj. Nemaj špatné plesnivé nohy. Staraj sa o svoje chodidlá. Chodidlá sú základ. Aj vojaci vždycky hovoria, základ je mať suché nohy. Inak môžu aj traktory padať. Staraj sa o seba, aj keď si špatný. To je základ. Máš svoje poslanie. Si krásny, úžasný človek. Všetci okolo teba sa tešia, keď sa povie, že prichádzaš ty. Všetci ťa majú radi a radi sú v tvojom okolí a v tvojej spoločnosti. Si milý, vtipný a všímavý. Taktiež elegantný a prezieravý. A preto si ideálny na to, aby si splnil svoje jediné poslanie. V momente najväčšieho prekvapenia Zautoč. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom relaxačnom, džihadistickom ASMR